Milí Dubrovčania, tešíme sa, že sme tu mohli byť s vami v tejto farnosti a v tomto chráme Ducha Svätého práve cez tieto dni a v túto slávnosť zoslania Ducha Svätého. Tak ako ten dážď vonku hovorí o Božej štedrosti, tak sme prežívali cez tieto dni takú Božiu štedrosť, aj takú vašu otvorenosť, vaše srdcia. Veríme, že Pán Boh sa dotkol vašich srdc, že tam niečo nasial, že tam zapálil nejaký ohník, ktorý pôjde ďalej. Nech vás Pán žehná, sprevádza. Tam milosť je a večná láska pred Tebou.